Niekedy si neveríme. A niekedy sme stratení. Máme strach z nových vecí a často na seba zabúdame. Hovoríme si, som len človek. Ale byť človekom znamená milovať, tešiť sa, tvoriť, snívať, smiať sa a byť si na blízku. Sme len ľudia a v tom je naša dokonalosť, lebo vieme, na čom skutočne záleží. Spájame to ľudské v nás. Orange.